Favorit v košickom Čermeli potvrdil svoju úlohu, aj keď to nemal práve najľahšie. Prvú vážnu šancu mal domáci Viazanko, no Putnocký dobre zakročil. Na druhej strane hlavičkoval tesne vedľa Smetana. V 16. minúte to z bezmála 25 metrov vyskúšal aj Grendel. Hralo sa hore-dolu, Putnockému pomohla po Isolovej strele aj Žrť. Po polčase vysunul Kuzma pekne Diabyho, brankár Belasich si však loptu postrážil. V 68. minúte Slovan Bratislava udrel. Po presnom centri takouto fintou skóroval Karol Mesároš. Bol to preňho prvý presný zásah v Corgon lige. Žltomodrí stavili všetko na jednu kartu, vrhli sa do útoku, Slovan si však 3 body ustrážil a vyhral v Košiciach 1-0. To zlaté body, nakoľko takéto zápasy treba odrieť a hrať na víťazstvo. Košice hrajú doma dobre, majú technické mužstvo, futbalu mali niekoľko šancí. My sme ten ich tlak nejako prežili a ten zápas bol o jednom góle. Nakoniec ho dal najmladší, aj najlepší dneska náš hráč, malý Karol Mesároš, čo mu gratulujem prvému ligovému gólu. A je to dobrý chlapec, perspektívny, má veľkú budúcnosť pred sebou a som rád, že on rozhodol takýto zápas. V podstate sme 90 minút ich nepustili do gólovej šance, čo za čo si mužstvo cením a vážim. Slovan preukázal svoje skúsenosti a vyhral, pokračuje v boji o titul a držím palce.